Do akej miery je pre teba v priebehu 1 roka dosiahnuteľné vlastné bývanie, splatenie úverov a dlhov, vysnívaná dovolenka, financovanie vlastného podnikania alebo jednoducho kvalitný život, v ktorom zarábáš toľko peniazy, koľko chceš a odkiaľ chceš. Navyše nemáš šéfa, obchodného partnera ani zamestnancov. Čo si myslíš, čo je na to potrebné? Nuž, pod slnkom nie je nič nové. Peniaze, vedomosti, kontakty. Predpokladajme, že kontakt už máš, veď práve sleduješ toto video. Čo by si povedal na to, keby som ti oznámila, že ti vieme zabezpečiť prístup k finančným prostriedkom v rozmedzi 10 000 až 200 000 dolárov a okrem toho aj prístup k odborným znalosťami profesionálnych brokerov, ktorí z toho kapitálu generujú zisk pre teba? Funguje to tak, že dostávaš signály, ktoré ti presne povedia, čo a koľko obchodovať. Pozrime sa, ako to funguje. Existuje obchodná platforma, kde sú tieto finančné prostriedky uložené na tvojom účte. Potom dostávaš obchodné signály, na ktoré stačí kliknúť a schváliť ich a tvoj kapitál začne generovať zisk. Keď sa jedna pozícia uzavrie, niekedy to trvá minúty, inokedy hodiny, ale vždy sa to stane v rámci 1 dňa, zarobil si peniaze. Ale prečo by niekto investoval takú sumu peniazy do mňa, aj keď iba kopírujem profesionálov? Možno sa teraz pýtáš. Jednoducho preto, že spoločnosť si berie províziu z tvojho zisku, podľa typu účtu je to buď 10% alebo 20%, zvyšných 80 alebo 90% je úplne tvojich a môžeš s nimi robiť, čo chceš. Za týmto všetkým stojí 10-ročná americká spoločnosť, pričom tento nástroj na zarábanie peňazí je dnes dostupný už v 136 krajinách a využíva ho takmer 20 000 ľudí. Otázka je, budeš ďalší? Ak chceš vedieť, ako aj ty môžeš získať tieto peniaze a splniť si svoje finančné ciele, napíš správu na toto video.